milí posluchači, vítám vás u Startup Kitchen Talk, kde diskutujeme o tom, jak se startupoví učeni stávají masterchefy. Dobrou chuť, pokud zrovna obědváte. I my se vás dnes pokusíme nakrmit nějakým novým infem. A moja první otázka je, co by mohlo být nějaké informativní jídlo? Wow. Takže začíname takto dada, takýto Erik Andrej štýl. Dobrá otázka. Môžem ti odpovedať proti otázkou? Máš ty nejaké obľúbené informačné jedlo, aby si ma trochu naviedla? Bych byla špatný podcastový moderátor, kdybych neměla své oblíbené informativní jídlo, a to je písmenková polévka. Wow. Jak si k tomu dokonvergovala? Hledala jsem něco, co nese zároveň informativní hodnotu a tu nutriční. OK, tak ďakujem veľmi pekne. Moje informačné jedlo, mne asi najviac imponuje kuřecí vývar. Pretože keď je to po nejakom náročnom večeri, treba zo Startup Kitchen, tak ma to ráno dokáže celkom dobre reštartovať a priviesť k informáciám. Takže to je spíš záchranné jídlo? Áno, áno. Někdy je prostředek cíl. No, takže můj dnešní host má jméno slavného kulturisty a MMA bojovníka, ale spíše než MMA ho zajímá M&A. A místo budování tunové svalové hmoty, aby vypadal dobře, velce naolejovaný ve slipech, tak bude inovace, aby banka vypadala velce, a to pořád a na pořád. Jaroslav Horvát, vedoucí strategie, change managementu a R&D v Raiffeisen bance. Ahoj. Vítej. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Jaké to je sdílet jméno s někým, kdo je asi 4x takový jako ty? Myslím si, že veľmi príjemné. Niekoľkokrát počas svojho života som benefitoval z tejto informácie, pretože mnoho ľudí sa domnievalo, že je to nejaký môj táta, alebo bratranec, alebo niekto taký. Pravdou je, že s Jaroslavom Horvátom krom spoločného mena nemáme spoločné nič. Ja som z Krupiny, on je z Košíc, ale možno mi to v minulosti zachránilo párkrát kožu, pokiaľ si niekto teraz vygooglil Jaroslav Horvát, myslel si, že som to ja. A bál se tě. A bál sa ma, presne tak. Já bych chtěla říct, že je to ale potom docela náročný nebo o kus náročnější na tebe provádět nějakou due diligence a získávat si informace, protože kdekoliv v podcastech, na Google, v článcích někdo googlí tvé jméno, tak vypadává právě 4násobný kulturista. A když mluvíme o 4násobku, tak více než 4násobně vzrostl i počet klientů Raiffeisen banky za poslední roky. A jednoduchá otázka, jak jste dokázali takhle přibrat? Úctihodné premostenie. Gratulujem. Děkujem. No podarilo sa nám to, ten príbeh rastu Raifky je primárne zameraný na posledných 10 rokov, kedy sme vyrástli zo 400 000 klientov na súčasných viac než 2 milióny klientov. A je to vlastne výsledkom, by som povedal, takej pilnej práce a stratégie, ktorá započala pred práve tými 10 rokmi a primárne v súvislosti s tým, že do Českej Raifky prišiel Igor Vida, vtedajší generálny riaditeľ Tatrabanky. No a spolu s ním sa obmenilo predstavenstvo a to vlastne vznikla stratégia v podstate go big or go home, to znamená zameraná na rast. Pretože sme si uvedomili, že s veľkosťou prichádza efektivita, že v budúcnosti nás budú čakať veľké náklady z hľadiska digitalizácie, klientských očakávaní, všetkého. A vlastne ako jediná možnosť, ako to tromfnúť, je narásť. Že práce a strategie a růst, to je odpověď. Takže žádný jednoduchý kouzlo, udělali jsme tohle a voilà. Nie, myslím si, že nebolo to. Bolo to vlastne súslednosť niekoľkých krokov, ktoré sa vlastne ako do hĺbky vykonali úspešne. Ty jsi na LinkedInu napsal, že ten úspěch biznisový, ten růstový, co se týče množství klientů, tak je taková ta slavná biznisová hokejka, po které startupy a investoři prahnou. Ale já, když jsem si vygenerovala ten růst, tak mi z toho vyšel ten graf. Pro posluchače ukazuju Jarovi graf. Ano. Který je takový pozvolnější, taková, řekla bych, exponenciála
Chtěl by si s tím hrát hokej? Jo, ja si myslím, že ako že šikovný hokejista zahrá s čímkoľvek a ten graf si musíš ale ako pretiahnuť viac do histórie. Musíš si ho pretiahnuť 30 rokov dozadu, kedy vlastne rajvka v Českej republike začala. Pretože pak by si videla, že tých prvých 20 rokov to bol rast veľmi pozvolný. Až potom vlastne pred tými 10 rokmi, okolo roku 2014-2015, sa to zlomilo a začala ten exponenciálny rast, ktorý ti vo výsledku robí tú biznisovú hokejku, ktorú môžeš vidieť u Facebooku, Netflixu a podobných. Takže kdybychom to prostě natáhli na 40 let, tak najednou máme tu hokejku a dáváme góly. Absolutne fantastickú, môžeš ísť aj florbal. Těším se na to. Víš, co mají společného film Frozen, ta pohádka? Ano. Ty máš dítě, takže asi znáš Frozen. Mám, ale táto epizóda Disneyovek ma ešte čaká. Ještě tě čeká, takže máš malé dítě. Ano. Takže teď je to Tlapková patrola. Áno, v podstate. Já mám synovce, takže a Trash Track a podobný. Krásný. Tak to ještě tě čeká stejně tak další epizody, nicméně, takže pohádka Frozen, Ice Bucket Challenge a Raiffeisenbanka. Čo majú spoločné? Dobrá otázka, no tak myslím, že Frozen a Ice Bucket Challenge sú nejaké ako dočasné zamrznutie. A myslím si, že v Rajvke sa nám našťastie za tie roky nepodarilo zamrznúť. Aj keď samozrejme boli určite momenty, kedy ťa trochu striaslo, ale našťastie všetko podobne ako vo Frozen má šťastný koniec, takže... Ježiš, to je krásne. Takže no, není to na zamrazení účtu, to je pravda. Ne, není našťastie. A podobne ako Ice Bucket Challenge mal vo výsledku veľmi pozitívny biznisový impact. Začalo to dobrou myšlienkou a vyšlo z toho ako dobrý case. Tak... To jsem vůbec nevěděla, že mám takového kreativce proti sobě, který dokáže takhle krásně vybruslit na ledě, protože je to zmrazený, přesně tak. Ano, nicméně všichni slaví 10 let. Ano. Všichni slaví 10 let a ve jménu všech bucket challenge, jakou si myslíš, že má před sebou Rajvka v dalších 10 letech největší banking bucket challenge? To je dobrá otázka. Popravde ti poviem, že sa tým zaoberáme teraz, pretože vlastne teraz sme sa pozerali na tých posledných 10 rokov a mal som možnosť teraz obcestovať Českú republiku a baviť sa s kolegami z celej banke. Ja milujem to, bol som v Olomouci, v Tepliciach, v Ostrave, proste prešiel som republiku, pretože sme sa práve bavili o tom, čím boli zásadné tie roky, tých 10. A zároveň sa snažíme v tejto chvíli premýšľať tým, čo bude tých ďalších 10 rokov. Tých víziev je veľa, ale vlastne čo ma asi tak zaujíma do budúcnosti je vlastne, ako banka zabráni tomu, aby sa nestala komoditou. Banka vždycky hrala dôležitú rolu v nejakej náväznosti a vo vzťahu k ľuďom. A to si myslím, že bude dôležité nejakým spôsobom zachovať a nestať sa v podstate niekým ako dodávateľ plynu a elektriny, že v podstate podpíše zmluvu a už nevieš, kto to bol. Takže to si myslím, že bude pre nás dôležité. Ale myslím, že banky obecne majú dobre našľapnuté k tomu, aby sa nestali komoditou. Druhou vecou vlastne z hľadiska stratégie a R&D aj change managementu je vlastne taká výzva, že ty keď pracuješ s novými vecami a pozeráš sa na to, kam máš tú banku alebo akúkoľvek firmu smerovať, tak ono je to v podstate, ako keby si prišla do hračkárne. Že máš proste 1001 možnosti, ktoré si môžeš proste vybrať. Všetko vypadá proste krásne a všetko ťa láka. Ale ty si vždycky v ten správny čas musíš vybrať proste tú vec, ktorá ti dokáže pomôcť, ktorou sa dokážeš zžiť, ktorú dokážeš nejakým spôsobom adaptovať. A my dnes máme vlastne na výber toľko inovácií, toľko možností, toľko miest, kam vykročiť, že asi najnáročnější bude jako dobre si vybrať. Já k tomu mám několik follow-up otázek. A mě zajímá, jestli to, když nechcete být komodita, nechcete být odtržený od toho zákazníka, přesně jako dodavatel elektřiny, jestli to není jako velmi personálně náročné. Protože pokud nechceš být tou komoditou, tak musíš mít s tím zákazníkem nějaký vztah. Když chceš mít se zákazníkem vztah, tak tam je potřeba lidí. Není tohle jako překážkou? Áno aj nie. Pretože ako našťastie banky obecne majú obrovskú infraštruktúru v súčasnosti. To znamená, my máme 130 pobočiek po celej Českej republike. V podstate každé mesto nad 20 000 obyvateľov má svoju pobočku, kam ty môžeš ísť
a baviť sa s tým bankárom face to face. A zároveň paralelne s tým nastúpila veľmi, veľmi intenzívna vlna digitalizácie. A dnes, ja si myslím, že si to začneme uvedomať až za pár rokov, že my sedíme na strašne dôležitom zdroji, pretože dnes mobilná aplikácia banky je v podstate najpoužívanejšia aplikácia spolu so sociálnymi sieťami, ktorú majú ľudia v telefóne. My to vidíme na dátach, že máme v podstate dneska 37 miliónov otvorení aplikácií do mesiaca. To je obrovské číslo, ktoré v podstate krom Facebook, YouTube, Instagram, TikTok nemá takmer nikto. A vlastne keď si pozrieš aplikácie ostatných firiem, ktoré dodávajú služby, tak sú radi, keď si to človek otvorí raz, dvakrát do mesiaca. A tam vzniká obrovský relationship, vzťah s klientmi. A bude vlastne na nás, akým spôsobom obojstranne výhodne ten vzťah podporovať. Takže to si myslím, že nám do budoucnosti pomůže zostať relevantní. A není, když ty jsi cestoval po těch regionech a jezdil si do měst, který mají 20 000 obyvatel plus a bavil se s nima, jak na tebe jako šéfa strategie koukali? Nebylo to tak, že si cítil nějaký veliký drop mezi vámi tím, že oni řeší to, aby jim fungoval kávovar a ty jim představuješ vizi Rajvky 2035? Áno aj nie. Ja mám dlhodobo také svoje záľubu sa veľa baviť s ľuďmi a hlavne veľa cestovať mimo Prahu. A jedna z tých vecí, trošku odbočím, je, že my každý rok v tíme máme takú nepovinne povinnú aktivitu, že každý člen musí ísť pracovať na pobočku a ideálne čo najďalej od Prahy. Aby sme proste pochopili, jak to v praxi funguje, s akými požiadavkami klienti chodia, jak vypadá ten proces v realite. Pretože my ho samozrejme vieme, jak je popísaný, ale v skutočnosti tá prax môže vypadať úplne inak. Takže toto je pre nás dôležité byť neustále konfrontovaný proste s tou dennodennou realitou. Takže ja si myslím, že aj toto mi potom, keď sa vraciam neustále do tých regiónov, tak mi to pomáha sa naladiť. A ja proste strašne rád chodím na pivo s ľuďmi z rozličných sociálnych skupín, z rozličného zamerania a vďaka tomu si rád pestujem nejakú empatiu. Takže samozrejme v istom bode sa ti to stane, že ty rozprávaš proste ako o voze a druhý o koze. Druhý o koze. Ale vždycky je to o tom vysvetliť, že ja rozprávam o voze pretože zajtra to na tú kozu bude mať nejaký dopad. Keď dokážeš akoby vysvetliť ten dopad a vysvetliť ten vzťah medzi tým, o čom rozprávaš ty a čo budú tí kolegovia treba zažívať zajtra, tak v tom prípade sa dokážu naladiť. Vždycky. Neměl jsi nikdy pocit nějaký nepochopení ze strany těch pracovníků? Mal, ale jako tady nám Praha sem přijela něco povídat. Tak ja mám tu výhodu, že som z Krupiny. A to je mesto o 8 000 obyvateľov, takže ako ja nie som typický reprezentant Prahy. Hoci tu žijem, tak som v duši malomestský chlapec a myslím si, že to trošku zlepšuje tú pozíciu a zároveň aj moje pochopenie. A snažím sa byť empatický, snažím sa to s tými ľuďmi prejsť aj kľudne 3-4 krát. A pokiaľ to nepochopia, alebo je nejaké nedorozumenie, tak to ja berem, že to je moja chyba. Ja to mám byť schopný vysvetliť. A to je potom častokrát o tom ísť do 3 levely nižšie v tom vysvetľovaní, v prirovnaniach a proste byť fakt byť fakt praktický. Nerozprávať v nejakých buzzwordoch. No a když, já nevím, dáme si příklad. No. Třeba si chtěl mluvit o nějakých výhodách a nevýhodách používání AI v práci. A teď si to vysvětloval a s jakým příkladem, s jakou metaforou si třeba dokázal přijít, abys to dokázal tomu průměrnému, někdy možná lehce staršímu zaměstnanci vysvětlit. A tako, aby proaktivně se snažil naučit se něco nového, zajímat se o něco nového. Tak to je ako zaujímavý prípad, pretože my sme v podstate s našim týmom stáli na začiatku tej, by som povedal, takej AI revolúcie v úvodzovkách, pretože sme sa tomu venovali ešte predtým, než prišiel ten boom v podobe ChatGPT a to nám vlastne dalo vietor do plachiet. A v podstate na začiatku sa stalo to, že my sme sa od začiatku začali baviť s ľuďmi o tom, kde by to vlastne im mohlo pomôcť. A ja si myslím, že je najdôležitejšie u nás v Rajvke to, že
aby tí ľudia nemali pocit, že ich to nejakým spôsobom ohrozuje ako na práci. Pretože my našťastie tým, že rastieme, tak neustále máme potrebu a máme viac tej práce. Takže to, čo si dokážeme zautomatizovať, tak to nám len uľahčí. Takže najčastejšie je to o tom proste ako fakt s tými ľuďmi sa pobaviť o tom, čomu sa venujú a kde by im mohla takáto vec uľaviť. Typický príklad, preklady do angličtiny. To je absolútne ako predtým sa s tým bežný človek, ktorý možno nerozpráva po anglicky každý deň v práci, tak sa s tým trápil a prekladal to cez Google Translator a posielal to bratrancovi na kontrolu. Dneska to už nemusí robiť. Nasype to tam a má to za minútu hotovo. A co bylo nejtěžší prosadit v tomhle na té zaměstnanecké úrovni, aby adaptovali nějakou inovaci, kterou si jim předložil, nějakou, to může být nová apka, nevím, nový interní systém, cokoliv, co bylo zatím nejtěžší přesvědčit zaměstnance celorepublikové rajvky, aby si osvojili? Dobrá otázka. Ja si myslím, že to vždycky prichádza v nejakých vlnách a je to o tom, aby si tým ľuďom ukázala vlastne benefit, ktorý z toho bude prameniť. Uvediem ti príklad. Nikto si nevedel v banke predstaviť, že my jedného dňa budeme pracovať remote. Ale keď prišiel COVID, tak vlastne prvá vec, ktorú my sme v tíme spracovávali, bolo vlastne niečo, čo sme si nazvali ako Rajvka 2.0, pretože sme potrebovali prevymyslieť celý systém fungovania. A potrebovali sme to vyriešiť aj na úrovni manažmentu, ako vlastne k tomu dlhodobo pristupovať nielen počas tých najhorších mesiacov pandémie, ale aj potom. A vlastne výsledkom toho je to, že u nás sa dodnes pracuje flexibilne, každý, jak to proste potrebuje, aj v situácii, kedy ostatné firmy vracajú ľudí preč. A bolo treba ako dobre jednotlivo pracovať s tými manažérmi a povedať im, že ako je to na vás, akým spôsobom si to nastavíte. Takže si myslím, že ten change management a aj tieto inovácie a zmenové veci sú do obrovskej miery závislé na nejakej empatii a schopnosti to proste vysvetliť, dať tomu čas a neísť, ako sa hovorí, one fits all riešeniami, ale snažiť sa akoby pozerať na potreby jednotlivých ľudí. A každý je trochu ďalej v tom, jak dokáže veci absorbovať, jak si ich dokáže abstrahovať, ako si dokáže s nimi, ako si ich dokáže predstaviť vo svojej práci. Takže... A to si měl na starosti? Áno, to bolo tu Rajvku 2.0? Áno. Ja takto gratuluju k úspěšnému překonání covidu. Doufám, že se nám to nebude opakovat. Rajvka ráda nakupuje a poměrně často. Například Citibank, Zuno, Aquabank. Plánujete nějaký další shopping? Aquabank je dobrý. A jo. A jo, no tak je taková vodní banka. Áno. Řízení bankovní. Áno. Osvedčila sa nám to tá taktika, pretože keď si pozrieš nejaké štatistiky, treba Harvard Business Review, tak 70% všetkých merger and acquisition, to znamená, že niekoho kúpíš, snažíš sa ho k sebe pripojiť, že sa sfailuje, to nenaplní to tie očakávania, ktoré od toho boli. A často to krachuje na tom, že tá integrácia nevyjde, ten business case, ktorý sa predtým napočítával, bol proste ako vzdušné zámky. Nám sa našťastie všetky tie integrácie, ktoré sme robili, a za posledných 10 rokov ich bolo 5, tak vlastne všetky splnili ten business case, alebo ho dokonca prekročili. A je to v podstate dané tým, že ako musíš tú príležitosť nájsť, musíš ju dobre naceniť, dobre zmapovať a potom ju musíš fakt dobre exekuovať. A to je vlastne nejaká skúsenosť alebo nejaký skill, ktorý tými rokmi dostaneš. Takže si myslím, že to je nejaká danosť, v ktorej sme dobrí. Či sa nám to ešte podarí zopakovať, že bude ďalšia príležitosť, tak to ti v tejto chvíli neviem povedať. Ještě než se dostanu na tu následující otázku, tak by mě zajímalo, není to i někdy jako těžký pracovat s těma novýma zákazníkama, kteří jsou zvyklí na jiný typ komunikace, jenom trošku firemní kulturu, přece jenom a nevím, jestli to je jenom česká záležitost, ale si k té bance pěstují takový osobní vztah, jakože mají nějakou kartu, která nějak vypadá, apku, která nějak vypadá. Byl tohle někdy problém, že nějaký davový únik, protože nechceme žluto-černou?
Našťastie nie. Ale je to do veľkej miery spôsobené tým, že sme si na to dávali sakra pozor. Že sme si fakt ako pristupovali k tým integráciám, pretože ono je to presne ako popisuješ. Ty kúpiš Equabanku, ktorá má 400 000 klientov a tých 400 000 klientov Equabank, jasne. z nejakého dôvodu tú banku proste majú radi. Z nejakého dôvodu ju používajú. A ty proste v jeden deň prídeš, zatrasieš tou krabičkou a povieš im ako tak. A tam končíme milostivá a idete vlastne k nám. Takže vlastne ty musíš dobre pochopiť tú motiváciu, prečo by to ten človek mal urobiť. A nám sa našťastie toto podarilo podchytiť. Tých dôvodov bolo niekoľko, ale musíš urobiť fakt jednoduchý proces, bezbolestný, kedy ty toho človeka ako presúvaš k sebe. Druhá vec je, že my sme kompletne prekopali mobilné bankovníctvo a urobili sme ho tak, aby bolo čo najpodobnejšie Equabanke. Tak, aby ten človek sa proste v tom nestrácal. Zároveň tí ľudia dostali úplne rovnaké podmienky, aké mali v Equabanke. Takže ešte navyše oproti tomu, čo mali v Equabanke, tak dostali u nás ako širšie produktové portfólio, teraz kreditné karty a podobne, ktoré Equa nemal. Takže na konci dňa je to vlastne o tom, že ty tomu človeku necháš všetko, čo mal, dáš mu niečo navyše a ešte to musíš urobiť totálne jednoduché, aby sa proste v tom nezamotal. Takže na konci dňa vlastne tí ľudia nemajú dôvod odísť, pretože majú to, čo mali a majú to ešte v trochu lepšie. Takže tam, pokiaľ to urobíš dobre, tak tá incentíva uísť je v podstate malá a nám sa, musím poklepať, našťastie podarilo to, že my sme mali nulové straty pri tom prechode. Čož si myslím, že ako nie je moja zásluha, je to zásluha kolegyň a kolegov z retailu, tak to je ako husársky kúsok. No a obecně, jak často lidi mění banky? Je to spíš jako častý ve smyslu koupím si nový druh špaget? A nebo to jako u operátorů mobilních, kde přece jenom k té změně dochází opravdu jednou, dvakrát za život? Je to niečo medzi, trošku bližšie k tým operátorom. Česká republika je ale trochu unikátna v tom, že ten trh, hoci sa nám to nemusí zdať, je strašne ako je ďaleko. V zmysle ako digitálnych noviniek, inovácií, tu majú klienti vysokú úroveň digitálnych služieb a zároveň za bankovníctvo platia strašne málo. A toto je v podstate unikátne, keď sa pozrieš po Európe, v Amerike. Tak... V Americe přesně, to je vždycky zajímavý se o tom podívat do Ameriky a zjistit, že nikde nefunguje mobilní bankovnictví nebo platba mobilem a takovýhle věci. No. Platíš za to proste $20 mesačne bez akýchkoľvek problémov. Takže my sme tu fakt ako... Tým, že sme v tom v hĺbke, tak sa nám to nemusí ale keď sa na to človek pozrie ako z odstupu, tak ten český trh je fakt ako veľmi zaujímavý z rôznych dôvodov. A zároveň ako, tým, že sa tu neplatí za bankové účty, tak to smeruje k tomu, že ľudia majú 5, 6, 7 bankových účtov bez problémov. A vlastne ten magic sa deje vlastne v tom, ktorá je tvoja primárna banka. Takže tí ľudia v podstate sú schopní oscilovať medzi tými účtami, ale vlastne vyhrá ten, ku komu si posielaš výplatu. Takže to je ako to najdôležitejšie. Vlastně, podívám se na Měšci, kde je nejvýhodnější spořák a tam, jasně. Častokrát se to tak děje. A ty jsi řekl, že to je z několika důvodů, proč si myslíš, že ten český trh je takhle vyspělej, jako je. Uměl bys 2, 3 zmínit? Proč si myslíš, že ten český bankovnictví a i technologicky a vyspělostí je tak daleko? Tak na tom trhu, on je malý, ale operuje na ňom pomerne veľa bank. A pomerne veľa veľkých bank, čož vlastne ako z toho vzniká zaujímavá a zdravá konkurencia. Takže tie banky fakt sú nútené k tomu, aby tie produkty a služby boli fakt výborné. Zároveň český trh je unikátny tým, že v podstate v histórii nikdy nedošlo k nejakej veľkému systémovému krachu banky alebo niečo podobne. Dôveryhodnosť v banky v Českej republike je proste obrovská. A je to zaslúžené, pretože naozaj tu ako banky všetky krízy, ktoré boli aj v 2008 a podobne, ustáli, pretože sú kvalitne riadené. Takže si myslím, že to je jedna z tých dôležitostí, ako je technologicky vyspelý, je tu fakt dobrá konkurencia, to musím povedať. Je veľká dôveryhodnosť a taká by som povedal stabilita toho trhu. Nejsou tu deriváty. Ale sú u tak malých hráčov, že vlastne ako, a u nebankového sektoru. Takže fakt, pokiaľ sa človek ako drží bankového sektoru, tak ten je stabilný.
A proč těm velkým hráčům, těm velkým bankám ten český rybník za to stojí? Jo, že inovují a je tady ta ostrá bankovní konkurence, kterou si zmínil. A proč se o tak malý trh tak perou? Pretože, a to je zaujímavé, český trh má zatiaľ stále veľmi dobrú návratnosť na kapitál. Takže také podmienky, aké sú dnes, tak to už na vyspelých trhoch často človek nevidí. A napriek tomu je teda, že sa tu investuje, tak na konci dňa sa dokáže tá investícia obhájiť. A je samozrejme dôležité, aby toto pokračovalo, pretože len vtedy budú tie banky schopné sem ten kapitál nechávať a investovať ho do digitalizácie, do noviniek, do zaujímavých produktov a služieb. Takže fakt ten trh je zaujímavý tým, že je veľmi vyspelý a zároveň stále dokáže byť profitabilný. Ty jsi vedoucí strategie change managementu a R&D. Jak vypadá takové bankovní R&D? Tak naše oddelenie má také, by som povedal, alebo naša úloha je koordinovať a navigovať bankovú stratégiu a vybrané bankové strategicky dôležité aktivity. A vlastne, aby sme naplnili túto našu úlohu, tak máme nejaké 3 nohy. Tá prvá je samotná banková stratégia, vlastne kam chceme ísť, vlastne od nejakých úvodných diskusí cez rešeršovanie, facilitáciu diskusie s top managementom, až po tvorbu stratégie a potom je odpočet. Druhou nohou je práve to R&D, ktoré si spomenula. A tam sa v podstate pozeráme na horizont nejakého roka a pol. Čo nám príde zaujímavé vo svete a dokážeme to zmapovať, zanalyzovať, napočítať a ideálne aj doručiť v nejakom takom horizonte, že je to pre nás predstaviteľné. No a tou treťou nohou je potom niečo, čo nazývame inovačný ekosystém. A to sú veci, ktoré pozeráme za horizont 2-3 rokov. To sú rôzne spolupráce, napokon aj zo Startup Kitchen. Je to vlastne niečo, čo nemusí zajtra priniesť okamžitú návratnosť, ale vieme, že je to dôležité. Vieme, že jedného dňa sa dôležitosť spolupráce so startupmi výrazne zvýši, veríme tomu. A preto sa venujeme aj týmto aktivitám. No a kdyby si z fleku asi mohl vymyslet jednu novou věc vyvinout ve svém oddělení, nehledě na budget, máš neomezený budget, představ si to, neomezený budget a k tomu nemusíš žádat vedení o schválení ničeho, tak co by to bylo? Tak ak to mám vrať späť, či žádného hospodáře, tak by som kúpil nejakú banku. Jsem myslela, že go crazy prostě. Jakože když se malýho kluka zeptáš, co by si chtěl za auto a on řekne Mustanga. Tak Ferrari. Porsche. Tak co by bylo tvoje Ferrari v rajvce? Ja si myslím, že obecne dneska sme zabrali, tie veci sa menia samozrejme, v ktorých vidím potenciál, ale obecne si myslím, že zameranie trebárs na rodičov a deti. To je skvelý segment. A my nad tým premýšľame, Tatra banka vyrobila úplne samostatnú krásnu aplikáciu pre deti. Tak to si myslím, že je niečo, do čoho by sme mali kopnúť, čo mi príde fajn. I z hľadiska rozpočtu je to vlastne tak, že tá vec ti nevíde. Keď si ju spočítaš, tak ti nevíde. Ale je to vychování budúcich zákazníkov. Ale je to o tom, že proste investuješ do budúcnosti. Ja myslím si, že na tomto poli sa strhne trošku boj o budúcich zákazníkov. Takže to mi príde dobré. Mimochodem je strašně krásný, že tvoje Ferrari jsou aplikace pro děti. No, to je takové dospělé Ferrari, tvá žena musí mít radost, že prostě místo Ferrari jsou to aplikace pro děti. Ano. To je hezké. Myslím na ostatných. Zdárný hospodář, i když přemýšlí o Ferrari. Když ještě zpátky k tvé pozici, což je ten change management taky. To znamená, že se adaptujeme jako Rajvka na nějaký změny, které jsou na nás natlačený, anebo že se snažíme v něčem být i trendsetterem a protlačovat nějaké změny, které tady ještě třeba nejsou. Myslím si, že je to oboje. A vždycky je to o nejakom balanci push-pull, čo nám vlastne príde dôležité. Ja si úprimne myslím, že my vlastne, keď to zoberiem čisto prakticky, tak my fungujeme, náš tým
máme nejaký ako zoznam vecí, wishlist, ktorým sa chceme venovať a ten pozostáva z vecí, ktoré riešime spolu s kolegami zo zvyšku banky. To je povedzme 60% a 40% je také ako veci, ktoré si my myslíme, že je dôležité a snažíme sa akoby nakresliť ten obrázok toho, jak by to malo vypadať, ale zároveň aj vysvetliť, prečo je to dôležité a že za rok, za 2, za 3 to bude vec, ktorá bude súčasťou tejto banky. A mluvíme spíš o technologických změnách, jako řešíme UX, apky mobilního bankovnictví, anebo mluvíme i o nějakých sociálních změnách typu, protože jsem koukala, že jste byli na nějaké takové konferenci o Equal Pay Day, tak narovnání platového ohodnocení mezi muži a ženami. Myslím si, že v súčasnosti sú to hlavne technologické zmeny, ktoré hrajú príjm obecne v spoločnosti. Proste nástup sociálnych sietí, digitalizácia a zrýchľovanie úplne všetkého. Ale zároveň ako vidím také indikácie, že postupne to viac prejde do sociálnych zmien a sociálneho tlaku. Už len z toho titulu, že my ako populácia v Českej republike proste stárneme a bude proste viac starších ľudí. A to bude mať dopad na 1,000,001 veci. Už len z toho hľadiska, že čím je človek starší, tým viac odmieta nové veci a inovácie. To znamená, že my sa musíme pripraviť na to, že tie sociálne zmeny o 10, 15, 20 rokov budú vlastne ovplyvňovať všetko, čo konzumujeme, aké produkty používame, jak sa staviame k štátu a podobne. Pretože bude viac starších ľudí a tí budú mať proste konzervatívnejšie videnie sveta. Ja som práve minulý týždeň videl výbornú štúdiu, kľudne ti ju potom pošlem, kde sa vlastne ukazuje, že po 35-ke sa láme vlastne schopnosť absorbovať novinky, nové trendy, novú hudbu, nové filmy. Proste. Tomáš Sedláček píše ve své knize, že to je do 30. Do 30? Je to tvrdý, krutý svět. Tak našťastie, ja mám teraz 35, takže v tejto chvíli... To se mi líbí víc ta studie, je to do 35, určitě. 35, tam se to láme. Presne. Takže človek musí byť, si myslím, trošku zdravo paranoidný a neustále trošku asi sa spochybňovať a premýšľať nad tým, že už je v tej fáze, kedy je pohodlnejšie ako sa venovať tomu, čo už bolo a lipnúť na tom, čo už bolo. Ale to si myslím, že na nás bude mať ako obrovský dopad. Českú republiku, biznis, Európu, vlastne všetko. Starnutie. Takže to socio bude tlačiť aj na technológie. A co bylo dobrého z toho, čo už bolo? Bankovníctví. Bankovníctve. No myslím si, že stabilita, že sa na ten sektor môže spoľahnúť. Veď konec koncov Česká sporiteľňa je tu 200 rokov. To proste niečo znamená, že generácie ľudí sa mohli na nich obracať. A vlastne ten bankový sektor sa tým ľuďom nespreneveril nejak. Takže to je dôležité. A potom podľa mňa aj to, že tie banky v podstate okamžite sa dokázali prefixovať do tej digitálnej doby. Pamätám si, že tam boli určité chvíľka, kedy sa balancovalo nad tým, že či internet banking a mobile banking, ale ako náhle došlo k tomu zmene premýšľania, že toto je to, čo je dôležité, tak dokázali banky veľmi rýchlo sa digitálne transformovať smerom ku klientom. Čož môže byť príklad fakt aj pre ostatné industries. A dokázali být stabilní i bez zlatých rezerv. Spousta banek dneska k tomu, aby držela krok a byla technologicky v první řadě, tak používá startupy. A děláte něco takového v Ražce? Děláme. Děláme a ja som hrdý na to, že je to menej PR a viac realita. Pretože samozrejme robíme aj PR, konec koncov sme partnermi Startup Kitchen, a chodíme grilovať, chodíme rozprávať o tom, veľmi nás to baví, takže dík aj za nás. Ale zároveň my za posledných, povedzme 5 rokov, sme odštartovali radu spolupráce so startupmi. Čiže to už Dateo, Vultra, spolupracujeme s Digitu, s Lakmusom, teraz pilotujeme spoluprácu, takže tých spoluprác je veľa. A ja si myslím, že je to dôležité hlavne z toho titulu, že ja ti samozrejme môžem povedať všetky také tie
korporátne poučky, svet sa mení, zrýchľuje, všetko je digitálne, bla bla bla. Ale v podstate na konci dňa je to o tom, že ty chceš a musíš tomu klientovi prinášať čo najlepšiu službu, pretože vonku je ďalších 25 bank, ktoré to budú robiť, keď to nebudeš robiť ty. Ale zároveň máš proste ako limitované kapacity, rozpočty, proste niekde končí tvoja schopnosť to všetko vyrábať doma na kolene. Proste v istý moment sa otváraš partnerom, ktorí sú špecialisti v tom, čom sú. Takže vo finále to, ja si pamätám, som dosť starý na to časy, keď som chodil na konferencie a bolo to, že fintechy do roka zabijú proste všetky banky. Potom tesne po covidoch to bolo, že fintechy končia. A to byly i sociální sítě a mediální domy. Tak. Ale na konci dňa je to proste... Kryptobanky, presne. A na konci je to proste o spolupráci. Myslím si, že vo finále z toho budú benefitovať obe strany. Pretože my mnohé veci ako nemáme šancu vyrobiť. A nedáva to ani význam, aby sme to chystali. A mám jednu osobní otázku. Trošku bych se vrátila k tomu, co jsi říkal, když si povídal o své regionální pouti a že nemáš rád takovéto elitářské, teď dovolím si k tomu doplnit pražské a v tom se zavřít v té bublině. Startupová bublina a komunita. Není to taky takové elitářské, městské, necítíš se tam někdy nesvůj, když máš radši ty, jak bych to řekla, bohatší a různorodější prostředí? Asi nie, pretože ja v tom netrávim až toľko času. Ja sa snažím pravidelne obmieniať tie bubliny, takže mi to nevadí. Ale mňa naopak vie vždycky v tej diskusii zaujať človek, ktorý premýšľa nad rámec svojej bubliny. Ako vie, že na konci dňa to síce budú na začiatku používať nejaký zapálení tzv. Early adopters, ale pokiaľ chce človek mať skutočne zanechať nejakú stopu, tak musí ísť mimo tej svojej bubliny a musí pochopiť toho bežného človeka, toho Jána niekde vo Vsetíne. No a ty startupy, se kterými spolupracujete, tak si myslíš, že tohle splňují? Jsou to ty, kteří dokážou přemýšlet nad Jardou ze Vsetína mimo svůj rybník a bublinu? Ja si myslím, že áno. A myslím si, že aj v spoločnej diskusii k tomu smerujeme neustále, že my im samozrejme dokážeme sprístupniť obrovskú klientskú bázu alebo obrovskú interný počet zamestnancov, s ktorými vieme robiť nejaké interné projekty. A tým pádom sa okamžite dostávaš do konfrontácie a do spolupráce s ľuďmi mimo svoj startupový svet. A vy do startupu neinvestujete? Není to škoda? Je to asi škoda, ale... A nebudete s tím něco dělat? Premýšľame nad tým. Ale asi ti viac k tomu neviem povedať, nie že by som chcel byť tajnostkársky, ale je to niečo, čo dlhodobo sledujeme. Niekoľko bank, Česká sporiteľňa, Komerčka to už robia. Rajfka v Rakúsku taky. Rajfka v Rakúsku, my máme vlastne kolegov v Elevator Ventures, pre ktorých robíme scouting v Českej republike. Takže tam tá spolupráca funguje. Myslím si, že to už je pomerne zabehnutá vec, Corporate Venture Capital. Je z toho už kopa poučení, ako sa to dá robiť ešte efektívnejšie. Takže si myslím, že keď nadíde na to správny čas, je to vlastne tak, ako som hovoril na začiatku tohto podcastu, si vlastne v hračkárni alebo v cukrárni 1000 zaujímavých vecí a proste na každú z nich musí prísť ten správny čas. Takže myslím si, že na toto príde. Ja mám na to jeden príklad. My sme v roku 2019, tesne pred covidmi, spúšťali pilot s Bitpandou. To je vlastne kryptomenová burza. V podstate si tam kupuješ frakčné podiely na kryptomenia, cenných kovoch a podobne. A ja si pamätám, že vtedy bola tá diskusia o tom, že to musíme spustiť teraz, pretože za rok to bude proste totálne iné a bude pozde. Potom prišiel COVID, samozrejme, takže sme museli reprioritizovať. Ale vlastne nič sa nestalo. A my sme
4 roky sme sa venovali niečomu úplne inému, teraz to spustili kolegovia v Rakúsku, spoluprácu s Bitpandou. A teraz sa zase bavíme o tom, ako, máme to vyskúšať, nemáme to vyskúšať, ako, je už ten trh pripravený, ale vlastne tým som chcel poukázať na to, že ako, vždycky v každý moment sa takmer všetko zdá, že je urgentné a musíš sa tomu venovať teraz. Ale zase ty máš, deň má 24 hodín, ty máš určité kapacity, určité peniaze, klienti sú schopní pobrať určité množstvo ako správ, ktoré na ne vystreľuješ. Ty si musíš proste vedieť vybrať. A to je to najťažšie vlastne, ako čomu povieš nie. Aby ťa to potom za 2 roky vo Forbese nedobehlo, že... Takže jste si vybrali jinou prioritu, řešili jste se zákazníky a klienty jiné věci, než je CVCčko a na to čas přijde. Pokud přijde a pokud budete chtít. A ty jsi měl, máš podobně jako já, máš marketingový background. Ty jsi dělal v Triadu, já jsem taky dělala v Triadu a dělala v českém, ty jsi dělal ve slovenském. Jenom úplně krátce, jak se to stalo, že jsi z reklamní cukrárny přešel do té bankovní cukrárny. Bolo to postupné, pretože ja som sa na začiatku venoval digitálnemu marketingu v Bratislave, ale vedel som, že to má svoje limity a by som sa chcel posunúť ďalej, takže som z digitálneho marketingu prešiel v Bratislave do Young Rubikemu, čo bol full service marketing a veľkí klienti a tam som vlastne pričuchol prvýkrát vo väčšej škále k bankovníctvu, pretože môj hlavný klient bol Slovenská sporiteľňa. A vďaka tomu, že to partnerstvo medzi Young Rubikemom a Slovenskou sporiteľňou bolo veľmi úzke, tak ja som bol v podstate ako takmer zamestnanec Slovenskej sporiteľne. Takže tam som sa dostal viac k tomu biznisu a k tomu veľkému svetu marketingu. No a my sme vlastne spúšťali digitalizáciu a Georgia na Slovensku. No a potom som vlastne dostal ponuku zopakovať to isté, ale v českom Young Rubikeme a s českou sporiteľňou. Takže zase som prešiel sem, najprv som pendloval hore-dole, až nakoniec som sa tu usadil úplne. No a tam som sa dostal vlastne niekoľko rokov pre Českú sporiteľňu a tam som sa už fakt dostal veľmi blízko k tej biznisovej časti. No ale vlastne ešte som chcel urobiť ten finálny skok, že ideš fakt priamo do toho biznisu, asi ja to zodpovedná. No a vlastne kliklo to s Rajvkou. Ja som to ešte, keď som bol v Bratislave, tak som chodil na všetky študentské akcie a tam vlastne vždycky vystupoval Igor Vida, charizmatický generálny riaditeľ Tatrabanky, inovatívna, dynamická firma. No a to bolo pre mňa ako číslo 1 na Slovensku vtedy. No a vlastne keď sa on presunul sem, tak to pre mňa ako bola zaujímavá ponuka. Loajální k manažerovi. A ne k bance, jasný. Ještě jedna věc, která jsem si všimla na tvém LinkedInu, a to je možná i nějaký tvůj reklamní pozůstatek, který ještě máš, a to, jak nesnášíš takové ty naprosto generické texty generovaný chatem GPT, tak jsem si myslela, že si zahrajeme teď hru. V poriadku. A zahrajeme si hru, ale že mi vystřelíš nějaký, takový to, jak začíná post, u kterých na LinkedInu třeba, u kterého jsi si úplně jistý, že je vygenerovaný chatem GPT. Máš nějakou oblíbenou startovací hláčku, kde už prostě hned pozná, že nemá vlastně smysl vůbec to číst. Musia tam byť emotikony. No samozřejmě, hned na začátku. Strašne veľa raketky. Raketky vždycky. Áno, nesmie, ako smajlík je málo. Musia tam byť rôzne tie obskúrne. Klasické smajlíky už vôbec. Presne tak, to je SOU 2010. Ale musí to byť niečo v zmysle... Hlavne ten mrkací. Presne. I'm grateful for the opportunity. Thrilled to announce. Fantastické. Exciting news from. Ja milujem I'm honored to be part of XYZ. And be pleased to share. Grateful for the opportunity. Je to krásné, tak možná jenom vážení posluchači, pokud jste stále s námi, tak doporučujeme, pokud chcete spolupracovat s Rajvkou anebo psát texty, které nejsou úplně generické a které automaticky nepřeskakujeme,
nedělníci reklamy, tak nezačínejte generickými frázemi z ChatGPT. Dajte si tu prácu, buďte osobní. A ty zároveň dost často upozorňuješ ve svých textech ještě z dob reklamních a i teď na LinkedInu jsem měl takový post. Upozorňuješ na to, že velmi často v rámci jména engagementu a dobrých čísel tak se sdílí úplné výmysly a hlouposti. Mě by zajímalo, kdyby se měl posadit na nějakou škálu, protože takový to fake it till you make it do jistý míry je součástí toho startupového reklamního biznisového světa. Tak kdyby se měl postavit na škálu, kdy na jedné straně je naprosto 100% pravdomluvný Mirek Dušín, doufám, že znáte na Slovensku rychle šípy. Takže máme Mirka Dušína na jedné straně a na druhé straně takový ty úplné výmysly typu Elizabeth Holmes s tím, že nám někde nad tím lavíruje Elon Musk a Steve Jobs taky se svými proklamacemi. Tak kam by sám sebe umístil? By si sa musela opýtať si niekoho iného, pretože ja ti samozrejme poviem, že som Mirek Dušín, ale niekto, kto so mnou pracuje, tak mi povie, že som Elizabeth Holmes krát 2. A ja súhlasím s tým, že ty v podstate, keď pracuješ akýmkoľvek typom inovácií alebo pozeráš sa do budúcnosti, tak v podstate predávaš zajtrajšie noviny, tak trochu. Mm-hmm. Takže tomu sa nevyhne, že predávaš nejakú ideu, ktorú sa snažíš samozrejme trochu krajšie zaobaliť, prifarbiť, dáš tam lepšie číslo, snažíš sa to proste predať. Takže to si myslím, že je do určitej miery dôležité. Mňa v tom fake it till you make it vlastne zarážajú alebo štvú viac takí tí internetoví influenceri. Rôzni, ktorí investorsky radia, proste mladým ľuďom predávajú im kurzy a ukazujú im Dubaj, Lamborghini a pasívny príjem a všetky takéto veci. Pričom vieš, akože má tričko Prada z Tému a proste ako... Ale kdyby měl pravý tričko Prada, no je to vlastne jedno. Ale je to vlastne ako postavené na nejaké ako veci, ktoré ako reálne v podstate neexistujú a ty predávaš teplú vodu. A tím se vracíme k tomu, co jsi říkal na začátku, jak jste to dokázali za těch 10 let, že bez té práce to asi nejde. Nejde. Ja si myslím, že ako... Za teba samozrejme na konci dňa hovoria nejaké výsledky, ideálne, ale tie by mali nejak korešpondovať ako s realitou. Takže ja ako obdivujem ľudí, ktorí dokážu rozprávať o svojich úspechoch, dokážu sa podeliť, pretože je v tom ako obrovská studnica pre ostatných, ale keď samozrejme ako skutočne to tam proste je, ten fundament. Takže bez práce není Prada ani Ferrari. Ne. A moje úplně poslední otázka je, Jaro, co je nejdivnější jídlo, které jsi kdy jedl? No, určite to bolo niečo v Japonsku. A ja vlastne neviem, čo to bolo. Pretože bolo to proste niečo... Nebyla to tá jedovatá ryba fugu třeba? Proste boli to... Nejak to šupalo, boli to proste... Ja neviem vlastne, či chcem vedieť, čo to bolo. A bylo to dobrý? Udržal som to v žalúdku. A to je benchmark dobrého jídla. Jaro, díky moc, že jsi tady s náma dneska byl. Díky moc. Díky moc za pozvanie a budem rád zase niekedy opäť.